15,5 kg, ale Michalovi dnes pomáha jeho kamarát Jaro Majzel, takže poradí si a určite vám ho zodvihne, aj keď budeme spoločne na tomto pódiu. Ako fantastická rozprávka sezóny 2012-2013 24. jún už bude pre Michala navždy jedným z najkrajších alebo najkrajších momentov klubovej kariéry a 8. august tou famóznou bodkou. Viete, aký je na vás pohľad? Skvelý. Ďakujeme, že ste prišli. Michal si to veľmi váži. Je to najpomalšia jazda v živote Mateja Homolu. Takto pomalý sa nešiel ani z pôrodnice, ale dnes ho pomalý, dnes si to užíva, pretože vie, koho vezie zároveň najvzácnejší náklad vo svojej kariére. A Miško Hanzuš sa už blíži k nám. A kým prichádza pesnička, ktorá patrí šampiónom. Do nej ho privedieme spoločne hore. Ešte chvíľku strpenia, aby všetci zaujali svoje miesta. Ja vám v tejto chvíli chcem povedať, že všetci Banskobystričania, ktorí dnes dorazili na námestie SNP, budú nadšení, pretože toto je pohľad, ktorý ste ešte nikdy v živote nemali. A my sme za ňo ohromným spôsobom vďační. Číslo 26 patrilo Šikánu mužovi, ktorého miluje nielen Bystrica, ale celé Slovensko. A číslo 26 v tejto chvíli prichádza na pódium. Víťaz Stanley Cupu, Teraz ešte predtým, než položím Michalovi otázku, pripojte sa k fanklubu Mišo Hanzuš! A kto nekričí Mišo Hanzuš, mohol by skúsiť to druhé. Ďakujeme! Ďakujeme!
Mišo, ďakujeme veľmi pekne. Ja ťa vítam a zdravím po tom hektickom období, ktoré prišlo naozaj a stále je to nezastaviteľný kolotoč pre teba, pretože stále ideš